Policajná hliadka dostáva hlásenie, že po Prievozkej ulici šoféruje auto značne podnapitý vodič. Pred príchodom polície však už muž stihol spôsobiť nehodu. Ja som vyhodil blinker, ten pán do mňa nabúral, zrazu bohužiaľ, mrzí ma to. Pri jeho neočakávanom manévri pri odbočovaní nestihla svoje auto ubrzdiť mladá vodička a narazila do neho. Nebolo žiadne zranenie, lebo povedal, že pil, to povedal. To my sa opýtali ako prvé. Tam ste sa vybral, mladý pán. Ja? Domov máme. Domov máme do Žiaru. Ale čo by? Tu na Romančíkovú. Tam nestojali, vám to radšej nechcel. Zatiaľ necháte tam. Dobre, netvorí tam prekážku. Dali ste si niečo pred jazdou, nejaký alkoholik bol? Nie. Nie. Až teraz bude. Kedy teraz bude? Teraz bude. Zastavil, prosím, zastavil ceste. Predu. Lebo ja som to neupustila, ja som predu do ňoho nabúrala, tým pádom, že on si to... On si rozmyslel na poslednú chvíľu, že zrazu ideme doprava, že? A čo mám ďalej? Čo budeme ďalej? No ďalej sa podrobíme dýchovej skúške, a dobre? ďalej? A ďalej potom pôjde domov. No super, no to som rád. No, tak vidíte, pôjdete. Mladá vodička je rozrušená a je naozaj šťastím, že sa nič vážnejšie nestalo. Ešte mi to celé prepáčil. No, tak vy tuto postavíte. Nie na cestu! Poďte na chodníku. Postojíme na chodníku. Samozrejme. Rád. Dobre. Ja som ten blinker vyhodil, prosím vás pekne. Čo ste vyhodil? Ten blinker. Jaký blinker ste vyhodil? Sem som sa ísť do tejto ulice. Ale blinker sa nevyhadzuje. Ja viem, ešte bude potrebovať. Kam ste ho vyhodil? Nie. Smerovuje, všetko som dal. Smerom do pravej strany. Pardon, to je, ktorá strana? Pravá. Dobre som povedal. Dobre. Takže odtedy nebola vodečka, nebolo nič? Nie. A nebude. Až keď sa to všetko vyšetrí, však. Ale áno, môže byť potom... Muž je viditeľne pod vplyvom alkoholu, ale tvrdí, že vypil len 1,5 decák vodky a aj to ešte ráno. Lebo ráno učí. A kde učíte? Na fakulte managementu. Áno. Áno, však som lekárom riadnym doktorom medicíny, prepáčte. Ale tu máte inžiniera napísaného. To je v poriadku. Ja sa nepísal k tomu doktorom medicíny. Prečo by si to robil? Nie, ja sa hanbím za svojich kolegov bývalých. Áno. A veľmi. Áno. Som inžinier chemie. A to je pre mňa ten najväčší post. Áno. Lebo matematika ma strašne bolela. To mi verte. Áno. Matematika? Matematika. No, lekára, tak... Už aj, že áno. Nie? A čo? Čo ste pil? Ráno? To som si dal pol lecivosti, to je pravda. Dobre, poďte. A nech sa páči. Poďte. Dobre, ide sa. Dýchová skúška však ukáže, že muž má v sebe viac ako 2 promile alkoholu, takže presviečať policajtov o opaku mu nepomôže. Ale nie, na čo? Stojím rovno, nech sa páči. Môžem? Za chvíľočku kolega vám to všetko nachystá. Dobre, si na ústok. Áno. Ešte chvíľočku, výborne. Dobre, stačí. Na ústok si zoberte. Ďakujem vám pekne. Nemalo byť nič podľa všetkého, ale teda neviem. Nemalo by byť nič, ja viem. To viete vy, nie ja. Ten prístroj to vie, nie ja. Čudujem, že stojíte na... Prečo? Prečo? No, prístroj neklame. Hej Boha, živého, čo sa stalo? Poďte mi. Však máte 2 promile. Akokoľvek môže tento prípad pôsobiť úsmevne, smiešný vôbec nie je. Pretože človek, ktorý si dokáže sadnúť za volant opitý, je hrozbou a správa sa ako neriadená strela, ktorá môže kedykoľvek zabíjať. Že stojíte na nohách, však máte cez 2 promile alkoholu v krvi. Ale nemám. Nemáte? Nemám. To nie je možné. To je blbosť. Tak by som bol mŕtvý. Ale trošku to s vami kymáca, no. Ale to už to asi ostane, lebo... No, tak aspoň na parkovisku. No jasne. Takýto, že máte 2 promile na parkovisko? Keď mi ho tam dáte, vy budem rád. Ja? Ja nemám na vaše auto oprávnenie. Tak vám ho dám. Nedajte mi ho, ja ho nechcem. Dobre, počkajte tu s kolegami, dobre? To nesmie byť. To je blbosť, to mi uznáte sami. Dobre. Viete, že to je blbosť? No. Pán kolega, čo môžem hovoriť pre vás? Dnešný deň bol pre záchranárov linky 112 mimoriadne dramatický. Stretli sa s 2 úmrtiami, násilím a boli tiež svedkami toho, do akého vážneho stavu sa môže dostať mladý muž po nehode pod vplyvom alkoholu.
Tímom, ktoré ešte zostávajú v službe a ich kolegom, ktorí nastupujú po nich, prajeme pokojnejší nový deň.